Entita číslo 8. Psovity. Výskyt. Väčšina úrovní. Popis. Meno psovity pochádza psej povahy týchto entít, ktoré sa plase po všetkých štyroch a týrajú každého, kto ich vyprovokuje. Psovity sú humanoidi so zvláštnou biológiou, s rukami a nohami, ktoré sú stavené na cestovanie na všetkých štyroch. Sú vysoko agresívni a stávajú sa agresívnymi, keď vidia niekoho v agresívnom stave, ale môžu byť zastrašení priamým očným kontaktom. Správanie. Psovití sa stanú nepriateľskými vo chvíli, keď uvidia človeka. Zľaknú sa však, keď im poskytnete priamy očný kontakt a pozrite sa na nich. To však nebude fungovať dlho, ale malo by to byť dostatočné na to, aby ste sa zorientovali a rozbehli sa preč. Ak však počujete vrčanie, je najbezpečnejšie zostať mimo ich dohľadu. Biológia. Psovity vyzerajú ako ľudia s dlhými čiernymi vlasmi, ktoré rastú na hlave. Majú ostré pazúry a extrémne veľké ústa so ostrými zubami. To je však vzhľadom na množstvo vlasov často nevídané. Ako už bolo spomenuté, chodia po štyroch a majú veľkú silu, keď útočia na cieľ. Napriek tomu, že vyzerajú chudo. Liahnu sa z vajec, ktoré pochádzajú z úľa. Objav. Jeden z najstarších známych videozáznamov Backrooms zobrazoval cestovateľ utekajúceho pred psom v oblasti, ktorá sa podobala na úroveň 0. Keď však momentálne nevieme, kedy bol úľ stvorený, ak má vôbec začiatok, tak v súčasnosti nie je možné určiť pôvod psovitých. Čo robiť a čo nerobiť? Doporučené. Udržujte priamy očný kontakt so psovitými, ak sa k vám nejaký blíži. Zostaňte mimo dohľadu, ak počujete vrčanie. Nedoporučené. Utekať pred psovitými hneď, ako ich vidíte. Pokúsiť sa ich skrotiť.